Minule mi niečo napadlo, také, že som sa potrebovala spýtať. Totiž ako ma síp učili, že mám plynúť voľne a nehatene, tak mi ale napadlo, že čo sa stane, keď sa dostanem do nejakej slepej uličky. Akože čo mám urobiť, keď proste narazím na prekážku a ďalej to už nejde a ten tok energie ma na tú prekážku tlačí naďalej. Tak som sa za nimi vybrala a spýtala som sa ich, že čo v takomto prípade treba urobiť. No a ten môj sprievodca, s ktorým najčastejšie hovorím, mi vytvoril takú situáciu, to znamená, vytvoril mi obraz rieky alebo toku a v ňom bolo také akože vydutie, do ktorého sa tá voda dostávala v prúde. No a poslal ma dole tou riekou. Tak som sa nechala unášať riekou, unášať, až som sa dostala na výšku tej vydutinky, niečo ako jaskinka, alebo niečo také, len bolo to špecifické tým, že to malo veľmi úzke hrdlo a potom za tým bola dosť veľká, akoby okrúhla jamka. No tak som sa dostala do toho a teraz ma to potlačilo, voda za mnou dotekala ďalej, potlačilo ma to až úplne na zadnú stenu a vygenerovalo to v podstate ten istý pocit, s akým som za ním prišla ako s otázkou. Jednoducho voda sa za mnou hrnula a tlačila ma o tú stenu. A teraz som ostala taká, ako, že čo teraz budem robiť? A do toho mi došla jeho hláška. Fokus, pozornosť. Najprv som sa nechytala a potom som začala s tým, že som sa uvoľnila. Prestala som sa sústreďovať na ten tlak, kde ma tok opieral o stenu, o prekážku. A jednoducho som sa uvoľnila a nechala som pozornosť plynúť. A stalo sa to, že moja pozornosť ako by sa začala zdvíhať, pomaličky sa vzdialovala od prekážky k tomu úzkému hrdlu, ktorým som sa vlastne do tej dutinky dostala. Až sa nakoniec dostala tak blízko ku vchodu dutinky, že ju ten vonkajší prúd uchytil a unášal a znovu som bola slobodná, voľná a mohla som si plynúť, ako ma napadlo. No a celé poučenie z tohto v podstate je také, že keď sa dostaneme do nejakej zlej situácie, tak máme tendenciu sústreďovať sa na problém. A potom celá naša pozornosť je sústredená na ten problém a nevnímame nič okrem toho problému. Ak sa sústredíme na niečo iné, ja som sa sústredila len na to, že som bola. Nedržala som sa ničoho, nechala som sa niesť. Ak sa na toto sústredíme, alebo na dýchanie, čo sa robí najčastejšie, tak nás to pomaličky začne vynášať ďaleko od problému a späť do sveta, kde všeličo je možné, kde sú tie riešenia. Keď ja som bola v tej dutinke, tak najprv som tiež bola sústredená do toho tlaku, o tú stenu vzadu a ako všetko ostatné do mňa ešte naráža a viac na to pritíska. Až keď som dostala nápoveď fokus, tak som sa uvoľnila a sústredila som sa len na to, že som. Nič iné. Kašľala som na situáciu, kašľala som na východiská, nepredstavovala som si budúcnosť, nerozmýšľala som, prečo ja také chúďatko, zase sa mi niečo podobné stalo. Nie. Jednoducho som sa sústredila na to, že som, existujem a s mojím fokusom to urobilo jedno. Odpojilo ho to od problému a začalo ho to viesť pomaličky, postupne k riešeniam, k východiskám. No a pokiaľ pri týchto rozprávaniach chytáte slinku a chceli by ste sami začať čenelovať, či už písaným čenelovaním alebo šamanským putovaním, dávam vám k dispozícii dve knihy, ktoré sú určené presne na to.
ako samostatne začať s channelovaním, alebo teda so šamanským putovaním. Prvá z nich sa volá Návrat k sebe cez channeling a je zameraná hlavne na to, ako channelovať písomnou formou. Sú v nej cvičenia, ktoré sme používali na kurzoch, takže budete to mať aj s osobným vedením a s názornými príkladmi. A to isté sa dá povedať aj o druhej knižke, ktorá sa zase venuje šamanskému putovaniu a volá sa Návrat k sebe cez šamanské putovanie. Takisto je v nej zozbieraný materiál a skúsenosti z kurzov, čo sme k tomuto robili, spolu s cvičeniami a meditáciami, ktoré vám dokážu pomôcť začať samostatne šamansky putovať. Obe knižky nájdete na www.belangelo.sk. Na hlavnej stránke je zoznam všetkých kníh, treba zoskrolovať trošičku dole a nájdete tam jednak návrat k sebe cez channeling, ako aj návrat k sebe cez šamanské putovanie. A môžete si ich tam priamo objednať.